Vy tvrdíte o Norsku, že má najkrajšiu prírodu na svete. No, Norsko má 1700 fjordov, takže je si z čoho vyberať. To sú dva fjordy, ktoré chránia UNESCO. Najväčší pevninský ľadovec v Európe sa vyvestie vláčikom na vyhliadku Fløyen. Prechádzame Lofoty krížom krážom, okolo nás skáču veľryby v nádhernej čistej vode. Veľmi obľúbený hotel Stalheim. Musíte ochutnať sušené ryby, to je absolútna severonorská špecialita. 13 michelinských reštaurácií. Mojím tajným tipom je reštaurácia na Lofotoch, kde sa budete pozerať na severný polárny kruh ako na južanskú dovolenku. Práve o nich je aj táto relácia. Krajina fjordov, ľadovcov a prekrásnej prírody. No a dnes tu máme experta na Škandináviu Jozefa Zelizňáka. Pekný deň. Dobrý deň. Ľudia poznajú vás nielen ako marketingového riaditeľa Bubo, ale aj človeka, vďaka ktorému v slovenčine čítame tie najznámejšie škandinávske romány, či už od Junesba alebo Astrid Lindgrenovej. Tak čím vás oslovila Škandinávia? Ako ste sa ku nej dostali? No to je už veľmi dávno, to bolo v roku 1995, keď som prvýkrát navštívil Škandináviu. Vtedy sme vycestovali so študentskou cestovnou kanceláriou Bubo. Sprevádzal ma mladý medik, mladý Luboš Fellner, ktorý v tom čase viedol svoju, myslím, to bola jeho druhá cesta za polárny kruh. Cestovali sme v starej karose, kúpali sme sa v horských potokoch. V tom čase Nórsko bolo tak ďaleko asi, ako dnes je Papua Nová Gvineá. Pamätám si, že tedy ešte ani internet nebol. Mama vyprevádzala s tým, že určite tam zamrzneme. A ja som vtedy prvýkrát vstúpil do Škandinávie, najprv na sever v Helsinkách a prvýkrát do Nórska pri Trondheime. Nadýchol som sa toho nórského vzduchu a vedel som, že toto bude región, ktorý mi zmení život. No a začal som vtedy študovať na vysokej škole práve škandinavistiku. Odvtedy, dá sa povedať, už 30 rokov žijem v Škandináviu. Vy tvrdíte o Norsku, že má najkrajšiu prírodu na svete. Dá sa povedať, že toto je objektívne, alebo ste možno trošku poznačení tým, že máte naozaj rád tento región? No, netvrdím to ja, ale tvrdia to samotní Nóri, tak to musí byť pravda. Nóri sú neskutočne hrdí na svoju krajinu, ale teda vážne je to krajina, kde majú byť na čo hrdý. Štát tam skvele funguje. S ropy im tečie obrovské bohatstvo, ktoré ale nemíňajú, ale ktoré ukladajú pre ďalšie generácie. Ale ich tá hrdosť na svoju krajinu niekedy naozaj až úsmevná a slovo Nórsko a nórsky patrí medzi najčastejšie používané slova v norskej slovnej zásobe. A dokonca majú aj slovo nenórsky, pričom to znamená čosi, čo je skorumpované, nemorálne, jednoducho opovrhnutia hodné, čo je dosť v rozpore s tým, čo my Slováci často voláme, keď niečo neslovenské, väčšinou to myslíme pozitívne. V Norsku je to presne naopak. Poďme sa pozrieť do hlavného mesta, aké je Oslo. Oslo, ja keď som študoval v Norsku a v Oslo ešte v minulom storočí, tak nás učili, že Oslo má 450 000 obyvateľov, dnes má cez 700 000 a s predmestiami 1,5 milióna. Je to jedno z najrýchlejšie rastúcich hlavných miest v Európe. V tom čase, v tých 90. rokoch, vlastne jedinou turistickou atrakciou bol Vigelandov park, ktorý je krásny z hora z leteckého pohľadu, ale aj v detailoch sú to stovky bronzových a mramorových sôch zoskupených do jedného celku znázorňujúcich kolobeh ľudského života. Ale práve v tom čase vôbec nebolo cítiť v Oslo nejaké bohatstvo, aj keď tá krajina už bohatá bola a my sme ju teda vnímali ako extrémne drahú. To všetko sa zmenilo tak okolo roku 2005, keď vo východnom Oslo bola otvorená nádherná budova Norskej štátnej opery. Dizajnovala ju norská firma Snøhetta, ktorá napríklad navrhovala aj novú knižnicu v Alexandrii alebo pamätník dvojčiek v New Yorku, či aj South Bank v Bratislave. Takisto majú podpísaný, pod ním sú Nóri. A vyhrali vďaka tomu, že postavili operu pre ľudí. Oni postavili rampu, vďaka ktorej môžete ísť na strechu opery. Dospelí ľudia sa tam opalujú, deti tam skáču, turisti sa fotia pri krásnom výhľade. A Norská štátna opera je dnes najnavštevovanejším miestom v celom Oslo, čo sa asi o málo ktorej opere vo svete dá povedať. A okolo opery začali potom vznikať nové moderné budovy, napríklad nedávno otvorené múzeum Edvarda Muncha, alebo galéria Edvarda Muncha. Veľmi diskutovaná budova, podľa mnohých nie je úplne pekná. Vyrastla tu krásna štátna knižnica, ktorá vyzerá ako hypermoderný shopping mall
krásna architektúra, vôbec nie tá zaprášená knižnica, ako sú všelikde inde. A celé Oslo sa vlastne začalo otvárať smerom k fjordu a dnes je skutočne veľmi príjemným moderným mestom. Samozrejme miestom pri návšteve Oslo je aj návšteva Norského kráľovského paláca. Oslo mnohí opisujú ako zelené mesto, tak určite aj tu sa oplatí spomenúť príroda. V centre Oslo môžete nastúpiť do metra a vyvie sa vláčikom nad mesto, kde môžete chodiť na túry ako v Tatrách alebo bežkovať sa na osvetlených bežkárskych tratiach v zime. Nóri sú športový národ, ak radi beháte aj vy, tak vám určite odporúčam vybehnúť si na kopec Grefsenkollen. Alebo na tom istom mieste môžete nastúpiť na loď v cene MHD, sa odviezť loďou na ostrovy v Oslofjorde, kde sa kúpete na miestach, ktoré vám vôbec nepripomínajú, že ste v miliónovom meste. Alebo ak sa vám nechce zachádzať ďaleko, tak môžete sa kúpať aj v centre mesta. Priamo s výhľadom na spomínanú operu sú postavené malé sauny, ktorú si môžete za pár eur rezervovať pre seba a skákať zo sauny s najkrajším výhľadom v mestskom Norsku do studených vod Atlantiku. Takže ten dotyk prírody, či už smerom k lesu, alebo či už smerom k vode, je v Oslo veľmi silný. Norsko je predsa len krajinou fjordov, o tom už sme hovorili v úvode, ale kde sa za nimi oplatí vycestovať, kam v tejto krajine? No, Norsko má 1700 fjordov, takže je si z čoho vyberať. Samotné pobrežie Norska je dvakrát alebo 1,5 krát dlhšie ako rovník so všetkými záľuvmi a so všetkými fjordami, takže máte čo robiť, ak chcete prejsť všetky. V každom prípade najkrajšie dva sú Geiranger a Nørøy, to sú dva fjordy, ktoré chránia UNESCO. My ich samozrejme na našich cestách nemíňame. Keď prechádzame Norskom, tak neobídem ani cestu Trollov, ktorá práve od jedného z fjordov sa šplhá do nadmorskej výšky 1000 metrov nad morom. Kúsok od fjordov sú ľadovce, najväčší pevninský ľadovec v Európe leží práve v Norsku. Chodíme najkrajšou železnicou Norska, ktorá opäť spája fjord a hory a práve ten dotyk fjordov, teda morskej vody a hôr, väčšine zasnežených, je v Norsku unikátny a ponúka vlastne za pár dní, keď prechádzame norskou prírodou, to najkrajšie podľa mňa z Európy. Vy ste študovali nielen v hlavnom meste, ale aj v Bergene. Tak v čom sú možno tieto dve mestá podobné a v čom naopak odlišné? Podobne ako sa Bratislava doťahuje s Košicami, alebo Praha s Brnom, Berlín s Mníchovom, aj medzi Oslom a Bergenom existuje istá konkurencia. Bergenčania budú o obyvateľov Osla tvrdiť, že sú už Európane, že nie sú ani Nóri, čo je v Norsku, ako som už spomínal, dosť veľká nadávka. Zasa pre Oslovčanom budú Bergenčania takí zadúbení vidiečania, ktorí sú ukrytí za 7 vysokými horami, ktoré obklopujú Bergen. A okrem toho v Bergene stále prší podľa obyvateľov Oslo. Treba povedať, že v Bergene prší veľa, asi 250 dní do roka, ale keď vám vyjde krásny slnečný deň a prechádzate sa s výhľadom na tie drevené domčeky, keďže Bergen bol do polovice 19. storočia najväčším mestom Norska a ponúka takúto norskú idylu, tak sa vám Bergen bude páčiť. Určite sa vyveste vláčikom na vyhliadku Fløyen, z ktorej sa otvára pohľad na celý Bergen a zatiaľ, čo v Oslo nájdete naozaj tú modernú, tak Bergen zostáva stále tým tradičným norským mestom a preto je dobre si ich tieto dve mesta na návšteve skombinovať. Vy ste opísali cestu známu ako Zlatý trojuholník, ale predsa len celá krajina má od juhu na sever 1800 km, takmer 1800 km, tak určite aj severné časti krajiny majú čo ponúknuť. Áno, na sever Norska do mesta Bodø sa dá dostať ekologicky železnicou cez tú arktickú prírodu, alebo sem preletieť a užívať si hneď Lofoty, čo je najkrajšie súostrovie Norska a tým pádom sveta. Samotné Lofoty my tu trávime vlastne od júna do septembra každý jeden deň v malých skupinkách 7 klientov. Prechádzame Lofoty krížom krážom, kajakujeme sa s výhľadom na norskú pevninu, okolo nás skáču veľryby v nádhernej čistej vode. Kúpeme sa na plážach, ktoré sú považované za najkrajšie pláže severu, dokonca Lonely Planet jednu z tých pláží vyhlásil za najkrajšiu pláž v Európe. My športovejší z dola chodíme aj na túry, na vyhliadky, kam sa dostanete za 3/4 hodinu a otvorí sa vám pohľad na to norské pobrežie, na rybárske dedinky roztrúsené ako také diamanty na pobreží. Túra na Reinebringen patrí určite k najkrajším túram na tejto planéte. Chodíme samozrejme pozorovať aj polnočné slnko, ktoré tu v lete vôbec nezapadá. Za polárnym kruhom slnko ani na chvíľu nezájde za obzor a tak
teraz je o 5 minút 12. Dokonca aj na Nordkap, čo je najväčšia atrakcia celého severného Nórska, vieme prísť tak, že sme tu úplne sami na najsevernejšom bode európskeho kontinentu. Divočina znie určite vzrušujúco, ale čo takí ľudia napríklad ako ja, priznám sa, ktorí majú radi trošku pohodlia, trošku teple po náročnej túre alebo po náročnej expedícii, nebudem to odkazaná na možno flat v horských chatách? No keď hovoríme o ubytovaní v Nórsku, tak nedá mi sa nevrátiť na chvíľu naspäť do Oslo, do hotela Thief, čo v preklade znamená zlodej. Hotel Thief považujú za jediný 6-hviezdičkový hotel v celom Nórsku. Spal tu Bill Gates, Lana Del Rey, Justin Bieber. Keď bol hotel otvorený pred pár rokmi, má 119 izieb a každá jedna izba stála asi $1 000 000. Otvoril ho norský milionár Peter Stordalen. A ak hľadáte naozaj luxusné ubytovanie v Nórsku a zážitkové ubytovanie v Nórsku, tak sa ubytujte tu. V celom Nórsku my tvrdo pracujeme na tom, aby každý jeden hotel tam bol zážitkový, aby ponúkal, aby splýval s tou krásou norskej prírody a skôr ju počiarkoval. Tak ja mám napríklad veľmi obľúbený hotel Stalheim, ktorý ponúka, je to hotel, ktorý už niekoľko generácií vedie jedna rodina, a ponúka výhľad na dolinu Nórsku, ktorú chráni UNESCO. Alebo potom na severe v dedinke Ballstad na Lofotoch hotel Solsiden je hotel, ktorý pre mňa je stelesnením arktickej romantiky. No nielen dobré ubytovanie, ale aj dobré jedlo. To je niečo, čo si všetci radi doprajeme. Tak čo norská kuchyňa, miestna gastronómia určite je do veľkej miery o rybách, ale čo nám ešte odporúčate vyskúšať? Samozrejme ryby. V prvom rade ryby, keď budete v Nórsku, musíte ochutnať sušené ryby. To je absolútna severonórska špecialita, ktorá slúžila rybárom ako zdroj energie aj v čase, keď jednoducho tých rýb a inej potravy nebolo. Ale v Nórsku nie ste odkazení iba na bizarnosti ako sladký norský kozí syr, ktorý Nóri raňajkujú, ale môžete opäť ísť do absolútnej európskej kulinárskej špičky. Napríklad v samotnom Oslo nájdete 13 michelinských reštaurácií. Tá jedna trojhviezdičková ponúka menu, ktoré s vínom stojí asi 800 eur na osobu. Treba si odložiť trošku viac peňazí, ale zážitok stojí za to. Jedna dvojhviezdičková, ďalšie jednohviezdičkové reštaurácie, to všetko je v Oslo. Mojím tajným tipom je reštaurácia na Lofotoch v dedinke Ballstad, volá sa Lofoten Food Studio. Varí tu celebritný norský kuchár Roy Magne Berglund, ktorý každý večer, keď má otvorené, pozýva 10 hostí, usadí ich okolo svojho baru a varí im tam 5 hodín trvalo tie hody, ktoré boli absolútnym zážitkom. Ja len nadviažem, Lofoty predsa len ležia ďaleko za polárnym kruhom na 70. rovnobežke, ale predsa len dá sa ísť ešte severnejšie. Skutočne v Nórsku môžete byť na miestach, kde sa budete pozerať na severný polárny kruh ako na južanskú dovolenku. Súostrove Špicbergy ponúka práve zážitok približne na 80. rovnobežke, už veľmi blízko severného pólu. Súostrove Špicbergy vlastne od podpísania dohody z 20. rokov minulého storočia je otvorené všetkým ľuďom. To znamená, Nóri ho spravujú, tak povediac, pre našu civilizáciu. A tak v hlavnom meste v súčasnosti žije 3000 obyvateľov, ale rozprávajú 50 rôznymi jazykmi. Špicbergy sú zaujímavé tým, že tu napríklad sa nemôžete narodiť a nemôžete tu ani zomrieť. Vás tu nemajú kde pochovať. Nemôžete si tu zamykať domy, pretože tie domy majú slúžiť ako útočisko v prípade, že vás ide napadnúť ľadový medveď. Musíte vedieť, že sa máte kde ukryť. Na úradoch sa vyzúva. Je to tradícia starých banských miest, keď ľudia chodili so špinavými topánkami, zaprášenými a nosili prach do domov. Keď sem prídete v lete, čo my robíme, zažijete tu nekonečné dni, nočné bary majú zadebnené okná, aby vytvárali ilúziu nočného života. Môžete si robiť výlety loďou do starých ruských banských miest ako Barentsburg či Pyramiden, kde sa nachádzajú najsevernejšie busty Lenina na svete. Tie mestá dnes obchádzajú ľadové medvede a tak povediac dobývajú svoju prírodu späť. A v zime zase zažijete nádhernú polárnu žiaru. Môžete sem prísť ako my na Silvestra, tento rok aj minulý, aj budúci, alebo na deň, keď sa vracia do Longyearbyenu slnko. Prvý deň, keď vyjde slnko, je obrovským sviatkom celého mesta. Nasadnete na snežný skúter, vyrazíte nedotknutou prírodou, máte vždy so sebou sprievodcu, ktorý má pušku, aby odplašil ľadové medvede a môžete zažiť takúto najväčšiu európsku exotiku tu v Norskom kráľovstve.
Ďakujeme veľmi pekne expertovi na Škandináviu, Jozefovi Zelizňákovi, a ďakujeme za nové cestovateľské inšpirácie. Práve o nich je aj táto relácia. Ďakujem pekne. A majte sa pekne, dovidenia.